Kostol Najsvätejšej Trojice v Žiline vždy patril do typickej panorámy mesta na Váhu. Jeho počiatky siahajú do 13. storočia. Niekoľkokrát vyhorel, raz ho ohrozilo zemetrasenie, ale vždy bol obnovený. Od roku 2008 so vznikom žilinskej diecézy sa stal biskupskou katedrálou. Ako chlapec som s rodičmi chodíval do Žiliny a obdíval som kostol na farských schodoch, lebo vždy bol otvorený a bol takou dominantou. Keď som sa stal biskupom tu v Žiline, tak najprv bolo potrebné zriadiť inštitúcie, ktoré sú potrebné pre fungovanie diecézy. A teraz je čas, aby sme aj obnovili našu katedrálu. Niet záberu zo Žiliny bez pohľadu na katedrálu. Každé storočie na nej zanechalo svoju stopu. Naši predkovia ju opravovali, ako vedeli. Nastal však čas komplexnej obnovy. Farský kostol Najsvätejšej Trojice v Žiline patrí medzi najstaršie stavby, ktoré na území mesta sú. Od jeho povýšenia na katedrálu sa pomaly pripravuje jeho komplexná obnova. Realizovali sa všetky pamiatkové výskumy, ktoré nám pomohli spoznať jeho stavebnú históriu a odkryť možno niektoré doteraz neidentifikované architektonické prvky. Som veľmi rád, že konečne sme pristúpili k prvej etape jeho obnovy. Medzi najvýznamnejšie kultúrne fenomény nášho mesta patrí katedrála Najsvätejšej Trojice. Na väčšine fotografií nášho mesta, ktoré putujú po celom svete, je zobrazená práve ona spolu s farskými schodami. Je to naša história, na ktorú sme veľmi hrdí, symbolizuje nielen históriu, ale aj súčasnosť, je symbolom toho, čím sme, odkiaľ sme prišli a kam kráčame. Na územie Žilinského kraja zasahujú 4 biskupstva. Podporujeme kultúrne aj duchovné dedičstvo Nitrianskej, Bystrickej, Spišskej aj Žilinskej diecézy. A som rada, že aj keď je Žilinská diecéza veľmi mladá, robí dobré a kvalitné projekty. Žilinská katedrála predstavuje vrchol sakrálneho umenia, ale aj umeleckej vyspelosti národa ako takého. Táto katedrála predstavuje dominantu Žiliny ako takej, ale predstavuje aj určitý symbol Žiliny ako celku. Naša univerzita v mnohých materiáloch, ktoré disponuje v rámci Slovenska, ale aj zahraničia, práve využíva symbol katedrály ako znak príslušnosti univerzity k mestu. Do obnovy katedrály vložilo Žilinské biskupstvo za ostatné roky asi 200 000 eur. Vykonalo sa niekoľko geologických a architektonických prieskumov. Obnovili vitráže a zvony. Rekonštrukciu katedrály chceme realizovať v troch etapách. Prvou etapou bude rekonštrukcia exteriéru, druhou interiér a pamiatkové časti. V tretej by sme rádi potom rekonštruovať Burianovú väžu.
Máme i prijatú dotáciu z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, ale táto nie je dostatočná ani na celú prvú etapu, ako i nevieme, ako bude nasledujúce roky potom. Radi by sme chceli priebeh rekonštrukcie realizovať v rokoch 2020 až 2025, ale všetko to záleží aj od dostatku finančných prostriedkov a zároveň i priebehu celého procesu. Drahí Žilinčania a návštevníci nášho mesta, milí moji diecezáni, naša katedrála potrebuje renováciu, obnovu, opravu a počítam aj s vašou pomocou. Mesto Žilina rado a ochotne, či už odborne alebo morálne, podporí rekonštrukciu našej katedrály. Žilinská župa vyjadruje podporu obnove tejto katedrály. Žilinská univerzita podporuje obnovu katedrály a sme pripravení na podporu a pomoc pri obnove katedrály. Chodievame sem na sväté omše. My sme tu doma. Podporujeme obnovu katedrály. Žilinská diecéza chce žiť novou evangelizáciou. Ideme siať, aby sme mohli zbierať novú úrodu. Katedrála dostane v najbližších rokoch nový šat, ale pevne veríme, že prinesie aj nového ducha. Potrebujeme ho. A práve vy k tomu môžete prispieť.